Folklórny súbor Vršatec je pojem na pováži v oblasti folklóru. V tomto roku oslavujú krásne 70. výročie založenia. Zobrali sme si jeden príbeh, ktorý sa možno stal, možno nestal. To sa dozvedia diváci. A okolo toho príbehu sme vystavali vlastne tanečný program. Nuž, chceme vám rozpovedať príbeh, ktorý sa možno stal a možno aj nie. Ale ako sa hovorí, že bez vetra sa ani lístek nepohne, čo si len pravdy na tom bude. Tento špeciálny program, to je vlastne raz za 5 rokov. Robíme takéto výročie. Program trvá viac ako 3 hodiny, čiže aj ten manšaft dostať do kondičky, dostať jednoducho tie programové čísla, aby to všetko rezalo. V tomto programe špeciálne vystupujú generácie, akože staršia generácia, ešte tá staršia, nie celkom tá najstaršia, lebo jednoducho tým už, jak sa hovorí, tie kosti už tak neslúžia a ešte aj tá generácia, ktorá tancuje, aj od nich boli nejakí odpadlíci len z dôvodu zdravotných, že to jednoducho nestíhali alebo že sa im vyskytli nejaké zdravotné problémy. Máme ešte pripravenú aj bonusovú prémiu a to je film. A ten film sme točili vlastne ďalšie 4 mesiace a už včera padali otázky, že kedy to stíhame. Všetci máme rodiny, všetci študujeme, pracujeme. Nuž, folklór je o tom, jednoducho odriekanie, kde sa len dá. Súbor dnes má cirka 46 členov. Plus dneska budeme mať ešte aj bývalých, to znamená okolo 90 ľudí bude na scéne. Máme tanečnú zložku, máme kapelu a plus na to nám vypomáhajú externe ženská spevácka skupina Dubnička, vedia nám pomáhať aj ženská spevácka skupina Dievky. To je obliadnutie dozadu, je to, dá sa povedať, veľká história, veľa zážitkov, veľa skúseností, no a že sme vychovali veľa generácií, ktorí už teraz vlastne tí členovia účinkujú alebo sú vedúci iných kolektívov, prípadne tancujú napríklad v Lučnici alebo niekde, takže to je pre nás veľká odmena. Ja som tu už viac ako 30 ročia ako vedúci, predtým ako tanečník, čiže nejaké tie skúsenosti sme nadobudli a počas tej doby jednoducho som sa učil. No a nie som len sám, je jednoducho umelecká rada, ktorá už viac ako rok pripravuje toto 70. výročie, celú dramaturgiu, všetko okolo toho. Tešíme sa, že o toto podujatie verejnosť prejavilo takú záujem. Tie lístky boli v podstate predané naozaj za okamih. Tak veríme, že diváci budú spokojní a že si to užijú spolu s folkloristami. Máme strašne veľa ocenení, či už je to z festivalov domácich, zahraničných, zo súťaží.
Ocenenie pre nás je najväčšie to, že nám ľudia tlieskajú, že ocenia našu prácu, pretože tá práca naozaj je veľmi ťažká a v tejto dobe post-covidu donútiť ľudí ísť na kultúru, to je tiež svojím spôsobom zázrak a to, že ich dokážeme dostať sem, tak to bereme ako malú výhru. My ako Vršatec sme známi tým, že robíme regióny temer z celého Slovenska. Čiže naša šatnica je bohatá, viac ako 28 krojov z rôznych oblastí a minimálne na 5, maximálne na 14 párov. Jednoducho je to aj starosť o tie kroje, o všetko, o ľudí, o nácvičné miestnosti, jednoducho celý management. Akým vývojom prešiel súbor? Obrovským, pretože začínalo to ako spevacká skupina a vlastne aj postupne sa to profilovalo na folklórny súbor a v tých 70. 80. rokoch jednoducho to prešlo už na svojím spôsobom reprezentačné teleso vtedy ZTS-ky, teraz na reprezentačné teleso, myslím, Dubnice a Trenčanského kraja, možno aj celoslovenské. Viacej sa nám hlási cez spolných kvôli menu, že súbor Vršatec má meno nielen u nás, ale aj v Trenčíne, alebo na opačnej strane. Môžem povedať, že od Trenčianskej turnej cez Valašské klobúky a cez Púchov jednoducho všetko k nám chodí. Z otca na syna sa dedí vlastne to, že pokračujú v tom. Napríklad máme tu generácie, tri generácie Tinátovcov nám tu prešli, myslím. Čo sa týka Liškovcov, bývalého nášho kapelníka, tak tiež jeho deti pokračovali tu. Ja tu mám tiež dceru, takže dúfajme, že to bude pokračovať. Do ďalších 70 rokov, ako tak sa to hovorí, no. Hlavne zdravie, hlavne strechu nad hlavou, dobrých sponzorov, dobré nápady na programy, ktoré jednoducho treba spraviť a veľa pekných zájazdov, ale hlavne to zdravíčko a chuť do roboty.